A projektový trojuholník je kľúčový koncept a predpoklad úspešnej realizácie projektov. Spoznáte jeho význam, jeho nastavenie, postupy a formy, ako zvládať obmedzenia v rámci času, rozsahu a nákladov projektu. Čiže to, ako to funguje navzájom dokopy a ako to dáva jeden ucelený celok a pokiaľ nastanú zmeny, tak sa to ťahá počas celého projektu. A práve tomuto sa budeme venovať počas tohto workshopu. Ďalšia oblasť je plánovanie projektových aktivít pomocou nástroja a nástrojov vychádzajúcich z VBS a to vám poskytne efektívneho sprievodcu pre vytvorenie štruktúry a rozpisu všetkých potrebných prác a činností na projekte. S tým integrálne súvisí aj efektívne plánovanie času a nadväzných zdrojov, potrebných zdrojov na projekte. A taktiež spoznáte, ako využívať a používať Gantt chart alebo Ganttov diagram a ako sa prepája a ako integrálne funguje s plánom míľnikov počas celého projektu. Zároveň sa aktívne venujeme aj controllingu projektu alebo controllingu projektu a controllingu s cieľom ukázať samotné ciele a riziká spojené s controllingom alebo aj naopak s nedostatočným controllingom a tým pádom aj nedostatočným prehľadom o dianí na projekte a popri tom spoznáte kľúčové metriky a kľúčové KPIčka efektívneho riadenia projektu a vyhodnocovania progresu. A popri tom samozrejme nezabúdame ani na risk management alebo aktívne riadenie rizik na projekte, čiže spôsoby a formy a postupy, ako identifikovať a zmierniť rizika na projekte a vypracovať si stratégie riadenia rizik, tzv. Mitigation Risk Plan.